Dobrý deň, vážení priatelia, milí fanúšikovia tipovania, premiérotyper, a predstavím vám zo pár tipov na dnes. Začneme hneď z ostra. Norska Elitserien, HamKam Brambergen, 2,5 plus, 3 góly musia padnúť. Zaujímavá je aj druhá norská liga, zvyknú tam padať góle, takže dáme si 3 zápasy stade. Asane Sandnes, 2,5 plus, Egersund, Raufoss, 2,5 plus a Levander Start, takisto 2,5 plus. A ešte skúsime švédsku ligu, dlho som ju netipoval, ale snáď vyjde. Göteborg, Elfsborg, zaujímavý zápas, dve slušné, silné mužstva, takže 2,5 by tam mohlo padnúť. No a nesmieme zabudnúť ani na zápas Dortmund, Real Madrid, to je vrcholný futbalový zážitok za posledný rok v finále Ligy majstrov vo Wembley. Tento zápas som podrobne analyzoval vo VIP analýzach a vy, ktorí sa chcete dozvedieť viac a chcete sa dozvedieť aj môj tip na tento dôležitý zápas, tak napíšte mi správu, staňte sa členom VIP a aj v budúcnosti budete mať tie najzaujímavejšie informácie zo sveta tipovania a športu. Ďakujem pekne za pozornosť, prajem vám veľmi pekný deň. Dovidenia.